Krásny deň, milí priatelia. Vypočujte si horoskopy na obdobie od 10. do 16. marca. Aká je afirmácia? Znie takto. V mojom príbytku vládnu láskyplné energie. No a teraz si už vychutnajme jednotlivé znamenia zvieratníka. Barani, láska a vzťahy. Blízky vás zbožňujú, priatelia obdivujú, osamelí barani môžu naďabiť na spriaznenú dušu. Práca, kariéra, financie, uskutočnené materiálne sny vo vás vytvárajú ďalšie a ďalšie ciele. Nebojte sa ich, všetky sa vydaria. Zdravotný stav, podporte lymfatický systém. Býci, láska a vzťahy. Zemskí jedinci budú počas aktuálnych dní atakovaní nepríjemnými a hádavými ľuďmi. Cieľ duše je jasný, nehrať ich hru. Práca, kariéra, financie. Nemajte strach odštartovať čerstvé výzvy, hoci aj také, ktoré pôsobia mierne riskantne. Zdravotný stav, starajte sa o vitalitu zubov a ďasien. Blíženci, láska a vzťahy. Vzťah, ktorý stagnoval, sa konečne uvedie do pohyblivého režimu. Prispejú k tomu obidve strany. Práca, kariéra, financie. Niečo alebo niekto vás zarmúti. Očakávať môžete aj pokarhanie za zle odvedenú prácu. Pamätajte, že nesmiete upadnúť na duchu. Zdravotný stav, pod kontrolou majte tlak. Raci, láska a vzťahy. Niečo sa nečakane zmení. Dostanú sa k vám informácie, ktoré transformujú váš názor na polovičku. Všetko sa deje v intenciách prirodzenej karmy. Skrátka, má to tak byť. Práca, kariéra, financie. Ak registrujete, že vám vykonávaná robota neprináša celostné uspokojenie, na chvíľu si od nej odpočínte. Vaša myseľ prahne po reštarte. Zdravotný stav, pod dozorom majte lono. Levi, láska a vzťahy. Vaša polovička si myslí, že intímna sféra stagnuje. Urobte všetko preto, aby sa negatívny stav zvrátil. Práca, kariéra, financie. Niečo nevíde. Osud si tak preverí, do akej miery dokážete ostávať pozitívne naladeným človekom. Zdravotný stav, ustriehnite životosprávu. Panny, láska a vzťahy. V osobnom zväzku pôsobíte rozpoltene a polovičke to prekáža. Chvíľu ste ako anjel, chvíľu ako čert. Zastabilizujte sa. Práca, kariéra, financie. Pred pannami sa vynie obdobie, keď budú musieť vyriecť alebo uskutočniť dôležitý verdikt. Duchovná ríša radí, hlavne sa ho nebojte. Zdravotný stav, fokusujte sa na chrbticu. Váhy, láska a vzťahy. Vaša polovička alebo blízka osoba vás zahrňa prehnanou masou emócií a pravda je taká, že vám to prekáža. Sadnite si za spoločný stôl a spokojom v hlase si vydiskutujte nové pravidlá hry. Práca, kariéra, financie. Utužte kolegiálne nitky. Nevstupujte do intríg. Zdravotný stav. Pod drobnohľadom majte kardiosystém. Škorpióni, láska a vzťahy. Pred vodnými osobami sa vynie výnimočný týždeň aj na poli zväzkov. Očakávať môžete romantické chvíle a stretnutia spriaznených duší. Práca, kariéra, financie. Všetko, do čoho sa pustíte, vyjde nad vaše očakávania. Zdravotný stav, cítite sa fit, ako už dávno nie. Strelci, láska a vzťahy. Vo vzduchu visí podpásovka. Rýchlo sa však otraste a v danej situácii sa nerýpte. Práca, kariéra, financie. Viac konajte, ako snívajte. Hoci ste akčný jedinec, v ostatnom čase ste zaspali na vavrínoch a čakáte na zázraky či zásahy osudu. Zdravotný stav, neponocujte. Kozorožci, láska a vzťahy. Pokúste sa maximum času tráviť s blízkymi. Usporiadajte stretávku alebo skorý jarný výlet. Zväzky sa tak vylepšia. Práca, kariéra a financie. Musíte byť trpezlivý jedinec. Aktivita, do ktorej ste vrazili energiu, čas aj peniaze, sa bude do praxe pretavovať dlhší čas. Zdravotný stav, viac sa hýbte. Vodnári, láska a vzťahy. Vaša polovička má pocit, že v ostatnom čase vkladáte viac energie do materiálnych než citových tém. Siahnite po zmene. Práca, kariéra, financie. Hoci ste plní sily a vervy, zľavte z tempa. Na iných ľudí pôsobíte ako robot, ktorý si ide len to svoje. Zdravotný stav, prečistíte si pečeň. No a napokon ryby, láska a vzťahy. Ste nepokojný a hádavý človek. Korigujte škodlivé rysy, inak si rozčertíte okolie. Práca, kariéra a financie. Doprajte si viac oddychu. V ostatnom čase je na vašich pleciach tona povinností. Zdravotný stav, okrem únavy, ustriehnite dolné končatiny. Perly pozná azda každý, sú najkrajším prírodným klenotom.
Silné vibrácie sa však ukrývajú aj v samotnej perleti, teda v komodite, ktorú vytvárajú niektoré mäkýše vnútri svojich schránok. Perlet sa využíva tak v architektúre, ako aj v šperkárstve. Pozeráte sa na unikátny perleťový náramok. V príručkách o sile minerálov sa píše, že energie jagavého materiálu sceľujú kosti, bojujú proti osteoporóze, dne či artritíde a eliminujú hemoroidy. Nenahrádzajú však klasickú lekárskú pomoc. Perleť vraj svojmu nositeľovi ponúka večnú mladosť, pôsobí vitalizačne a regeneračne. Zároveň chráni pred zlými ľuďmi. Perleťový náramok objednávajte ihneď na telefónnom čísle 0249 403 033 pre Slovenskú republiku a 255 711 855 pre Českú republiku.